Zdravím vás, priatelia divej prírody. Rozhodol som sa urobiť také súhrnné video za mesiac júl, keďže sa podarilo zopár celku zaujímavých klipov, tak myslím si, že by stálo za to spraviť nejaké takéto súhrnné video, ktoré by celý mesiac júl dalo dokopy. A sú to materiály, ktoré ešte neboli zverejnené v mojich predchádzajúcich júlových videách, takže mohlo by to byť celkom zaujímavé. Tí, čo sa v prírode pohybujú, tak vedia, že ťažko sa dá niečo naplánovať. Niekedy človek má nejaký zámer a podarí sa mu nafilmovať úplne niečo iné. Takže samozrejme, že aj u mňa to takto bolo. A napríklad podarili sa celkom pekne daniele s párožím v liku. Tiež taká dosť veľká náhoda v celku. Už podvečer som sa vracal domov, keď som zbadal menšiu skupinku danielov, likáčov. Aj som sa dosť ponáhľal, keďže ešte prebiehali majstrovstvá sveta vo futbale, ale stálo to za to zastaviť sa. V mesiaci júl sa už začala srnčia ruja, takže tiež nejaké pozoruhodné zábery zo srnčej ruje sa objavia v tomto súhrnnom videu júlovom. Okrem teda nejakých videí, ktoré som mal presne zamerané na srnčiu ruju, myslím, že 2 tam boli zverejnené, tak sú tu ešte nejaké ďalšie zábery zo srnčej ruje. No taktiež sú tam potom veľmi krátke momentky, napríklad líščatá, ako sa hrajú na otvorenej lúke, celá veľká rodina líščia. Krátky záber jedného malého prekvapeného líšťaťa, ktoré sa objavilo presne oproti objektívu môjho fotoaparátu. A zopár vtáčikov k tomu, nejaký ten kvietok a podobné.
Takisto za zmienku stojí veľký diviak, ktorý sa objavil ešte za svetla medzi bielými kvetmi. Ešte aj líščatá na pokosenom poli po žatve na strnisku. Mladé líščatá podvečer ako lovia na strnisku. No a potom napríklad, čo bolo také zaujímavé, mal som záujem na lúke nafilmovať jelene s párožím vliku a nečakane mi tam vybehol malý diviačik bez celej rodiny, úplne solo kus, ktorý zostal takisto prekvapený, keď mi prebehol rovno pred fotoaparát.